Ešte raz. Treba rozťahať. Satan Javořínsky. Zábiskem getrunken. A čo? Vieš čo, a kúkaj, aká hmla tam dole je. Už sme hore. Až prebačte, som vás Sme na dne. porušovala. Ináč, mne sa najviac som sa cítil opitie, jak som išiel na bečku, ale už potom nič. Katko, dáš si čaj? Ešte chvíľku a vidíme Tatry. Ešte kapane, nech to odíde. Satanek Javořínsky.